Počkaj, ja si to začnem točiť, počkaj. Povedz mi, že ja som klikol na tú čestku a mi to dalo ban. Že unfair advantage, speed. Točíš? Hej, lol. Normálne mi to dalo ban. Fak, klikneš na čestku a ti dá ban. Počkaj, ja to... Počkaj, hop. Normálne mám ban. Ako... Ja kliknem na česku conquestu a ono ma ti zabavuje za hacky na cheat breakery. To je frajer. Ja idem na to. Nice. Byl si zabanovaný. Pekne. Fak? Tiež? Nice. Ja idem proste na TS-ko. Faction Craft, víš? Faction Craft, víš? Ja idem na TS-ko. Jaké je TS-ko od Faction Craftu? TS... Tam. Som v SS čekárne. Hej, schválne. To je vtipné, to sa normálne klikneš na česku, ti to dá ban. To je frajer. To je dobrý server, tak to poznáš. No, mám nové video, volá sa to, že Faction Craft super server. Klikne na česku, rozná sa ban. Zíš ma Faction Craft, zíš ma. Kúp si Wimban, asi si ho kúpim, no. Neviem, ja som sa prihlásil za druhý účet, ja som si zobral za druhý účet, som sa zaregistroval a ak mi to banaj cez toto, tak to bude sranda. Ty si tam Herodan? The fuck? Jo, dalo mi to ban! Mám to na videu. Dalo mi to ban za druhý účet. Tipné. Som tam prišiel za druhý účet, som sa zaregistroval a aj za ten mi to dalo ban.